Pôvodne som vám toto auto chcel hneď na začiatku ukázať v celej svojej kráse, no ale potom ma zaujal tento štítok EcoBoost. Ja viem, hovoríte si, to musí byť riadna nuda. No ale viete čo, v tomto prípade je to čistá recesia. Pretože? No pretože toto auto je všetko len nie eko. Dámy a páni, zoznámte sa, Rasťov Dodge Ram 2500. Unikát nie len na slovenské, ale aj celoeurópske pomery. Už ho možno poznáte zo slovenských zrazov, no a keby nie, tak vám musí byť jasné, že toto vozidlo vytrča nad všetkým ostatným v premávke. Svojou veľkosťou, výkonom, ale hlavne svojim brutálnym vzhľadom. Konečne sú tu poriadne okuliare pre vodičov, pre tvoju vyššiu bezpečnosť a komfort za volantom. Polarizačné okuliare, ktoré blokujú odlesky od vozovky a protiidúcich aut. Kúp ich teraz za akciovú cenu na polarizačne.sk/volant. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtre a oleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. Filtre a oleje.sk. Dnes vám odhalíme teda všetky tajomstvá tohto zaujímavého auta, no ale v prvom rade vám predstavím jeho majiteľa Rastia. Ahoj. Ahoj Peťo. Koľko si vlastne dostával toto tvoje vozidlo z toho sériového stavu až do tohto, čo dnes vidíme? Koľko rokov to trvalo? Takú prvú evolúciu, ak to môžem nazvať, čo mohli ľudia vidieť minulý rok, tak mi to trvalo skoro 2 roky. Nejakých 2200 hodín roboty na tom bolo. Teraz už v takejto podobe sa mi to podarilo stihnúť už tento rok a tam hodiny som nerátal, ale priemerne zhruba nejaké 3 mesiace to mohlo byť. No a teraz k tej prvej otázke, ktorú sme tak preskočili, že prečo práve toto auto? Najprv si povedzme, že čo to vlastne je, na čo sa pozeráme? Jedná sa o Dodge Ram 2500, je to druhá generácia Ramov, je v tom motor 5,9 Cummins, v podstate tieto auta sa nikdy neexportovali do Európy, je to len čistý export už z druhej ruky, by som to nazval. Tieto dieselové Cumminsy sa dá povedať, že to je taká legenda, čo sa týka týchto Ramov, priamo v Amerike, na Slovensku to nie je až také, alebo respektíve v Európe nie je to také rozšírené, nie je to až také známe ten motor. Tieto Cumminsy sa používali hlavne na robotu, potom v tých neskorších rokoch už sa začali používať do toho motošportu. Hlavne kvôli potenciálu toho motora, že v podstate s nejakými modifikáciami a úpravami sa dá ten výkon na tom motore zväčšiť aj 20-násobne. Aký tam máme objem a sériový výkon? Keď si to kúpil, že koľko koní sa tam nachádzalo? V podstate v tejto druhej generácie pri 12-ventilovom Cumminse boli 3 výkonové triedy. Ja mám 160 koní. Neviem, koľko to bolo kilovatov, viem, že tam bolo okolo 450 Nm krúťák. Takými mojimi úkonmi som sa dostal na hodnoty 800 koní, 1700 Nm. Keď si ideme už teda zrovnávať medzi benzínovým motorom v Ramoch a naftovým, tak výhodou obrovskou v tých naftových motoroch je to, že ten naftový Cummins je fabrický kovaný, ten blok. Keď si otvoril tú kapotu, tak som tam videl naozaj, že jedno turbo, pod ním je ďalšie turbo, teda už to máš akože biturbo. Toto je všetko tvoje dielo? Sám si to stával všetko tieto veci? 99% vecí na tom aute je moja robota, samozrejme veci, čo som dával robiť na zákazku, tak to som nemal ako vyrobiť, nemám k tomu plány. Ono to aj nemalo takto vyzerať v začiatku, keď som ho kupoval. Kedysi som stával nejaké tie offroady a takéto veci a vždycky tam bola nejaká taká tužba toho vlastného projektu. K tým úpravám som sa dostal až potom, ako mne kľakla automatická prevodovka. Čiže potom ja som začal hľadať nejaké tie cestičky, ako to auto dať vôbec dokopy. Začalo telefonovanie americkým firmám, tak som sa vlastne dostal k firme Power Driven Diesel. Vlastne oni majú všetky tieto závodné súčiastky, ktoré som potom potreboval na stavbu toho motora. Viac menej už tie dimenzovania a tieto veci už podľa toho výkonu, ako som chcel dosiahnuť, oni mi už tam nastavovali. Dokážem povedať, že takto upravený nie len že Ram, ale je motor čisto Cummins v Európe není. Ale keď ideme ešte úplne na začiatok, tak prečo si vlastne toto konkrétne auto kúpil? Nestačila ti nejaká menšia hračka? Stával som nejaké tie tuningové autá, podvozky a tak ďalej a stále som špekuloval nad tým, že aký projekt by som chcel mať. Postupom času som sa nejako dostal k tomu, že by to mal byť pick-up, ale nepáčia sa mi európske pick-upy, nepáčia sa mi japonské pick-upy a toto bola čistá náhoda, že v podstate ani som nepozeral internet alebo niečo, ale oproti môjmu domu stavebník zastal presne tento Ram, tento konkrétny. A až po čase som zistil, že vlastne ten chlap, čo ho predáva, bol to kamarát. V podstate tak sa to udialo, že na druhý deň som išiel rovno s peniazmi za ním. Pozrel som si to auto, bolo v katastrofálnom stave. Ale keď som zistil, že v podstate je tam ten motor Cummins, už ako v tej dobe som mal niečo o tom motore naštudované,
tak som si povedal, že teda do toho idem, že uvidím, čo z toho teda vznikne. Hej, že či bude nejaký čas na tú prestavbu, či sa budem voziť len v takom štádiu, ako to auto bolo. A ako je to s dielmi teraz na túto druhú generáciu? Ako, je to vôbec zohnateľné v našich končinách? Alebo všetko cez more? V podstate bolo to všetko také hľadanie cez kadejaké známosti a neviem, kde ešte všade som sa snažil dovolať, len aby som nejaké informácie k tomu autu dostal. Výhodou hlavne toho motora je, že ten motor býva v DAFoch 45-kách. Nejaké veci do toho motora sa dali zohnať aj tu na Slovensku, ale viac menej na ten motor som ani tak veci nepotreboval. Skôr som potreboval riešiť prevodovku, karosárčinu a tieto veci. Čiže nejakú to karosárčinu dalo sa v Európe pozaňať, ale drvivá väčšina musela ísť z Ameriky. Si mi spomínal napríklad taký, že blatník, hej? Áno. Nie je problém ho v Amerike kúpiť, ale čo stojí v Amerike blatník na toto auto? Zhruba $60. Dobre, a teraz ideme k B a to je, že poslať ho sem. Poslať ho sem kuriérom, aby teda bol za nejaké 2 týždne tu, máme okolo $1000, plus ešte samozrejme celou DPH, čiže za jeden blatník plus minus tých 1800 €. No, to sú jak Bentley už pomaly. No tak môžeme sa o tom baviť. Tak. Veľa ľudí by si povedalo, že keď už mám teda takmer 6-litrový motor v aute, že to už bude plus minus akože postačujúce. Ale ty si povedal, že zjavne nie. Ako ono to stačí, ten motor. Ten 6 liter, teda 5,9, keď sa o tom bavíme. Úplne presne, aby sme boli. Úplne presne. Tak ten motor je stávaný na to, aby spravil čo neviem, 1 000 000 míl bez nejakej väčšej poruchy. Hej. Čo sa týka tých úprav, aby som z toho dostal, tak už to hlavné gros som mal, že ten spodok motora je kovaný. A aby som to dostal aj nejaký ten väčší výkon, samozrejme museli ísť tie dve turbá, ktoré mi tlačia 4,5 baru tlaku pri maxime. Samozrejme, aby som to dokázal natlačiť, musel som upraviť palivovú sústavu, čiže sú tam zväčšené strekovače, čerpadlo je komplet celé prestávané. Taká jedna zaujímavosť je to, že ja to naftové čerpadlo si dokážem regulovať dnuka z kabiny. Čiže takisto ako si niekto elektronicky prepína mapy, ja si dokážem tiež navoliť, ako mi vlastne priebeh a prietok paliva ide na tom aute. Pod tesnenie hlavy som musel vyfrezovať drážku, dať tam letecký drôt, aby mi vlastne zbortilo viacej tesnenia, aby som mohol tlačiť toľko tlaku na tých turbách. Kované štifty tam išli, strunky pod ventile, druhé ventile tam išli. Piesty sú pôvodné, onice sú pôvodné, v podstate kľuka, to všetko je kované, fabrický, vačka je tiež kovaná, rozvody som nemusel nič riešiť, lebo sú kolesové. Jediné, čo som musel spraviť na kľuke, privariť rozvodové koleso, lebo vlastne pri 700 koní sa začína už pretáčať klin. Ešte napríklad časovanie je tam brutálne posunuté zo 14 stupňov, máme posunuté na 24, teraz jazdím, aby to vlastne stíhalo tú dávku paliva streknúť a spáliť. Kopu drobností tam je, hej, že či už nejaké tie závodné gufera a takéto veci, aby to udržalo to tlaky. Ty nie len, že chodíš s tým autom, že to niekde postavíš, ale ty aj reálne robíš nejaké dynamické disciplíny. Áno. Mohli sme ťa vidieť napríklad na Parfeste, kde si teda šprintoval s tým autom. Je to úplne, že stratené to auto v tom šprinte, lebo to je naozaj, že má to cez 2 tony vysoko. Má to presne 3,1 tony bezo mňa, bez nafty. Ako nepamätám si, koľko tam bolo tej nafty, keď som to išiel vážiť. S tým výkonom a krúťacím momentom není problém tie 37 kolesa roztočiť, čiže driftovať, burnout a tieto veci, to je, dá sa povedať, ako keď sa chlapec naučí bicykľovať, že je to úplne jednoduché, že s malou inštruktážou to dokáže skoro hocikto pri tom výkone. A čo sa týka tých šprintov, dá sa povedať, že ja tam nemám ani kategóriu pre seba s tým objemom v naftovom motore a s tou váhou. Na plný výkon som to ešte nikdy netestoval. Snažil som sa to na poslednom Powerfeste, kde v podstate vedľa mňa zastalo GTR-ko. A samozrejme, keď zastalo na to poslednom vedľa mňa GTR-ko, tak si vravím, tak nejdem sa strápniť, nie? Tak som natlačil turbo na 2,5 baru. Na prvých 100 metroch som to GTR-ko mal za sebou tak na 1,5 dĺžky auta. Potom mi strelil predný kardan, rozsekol mi palivové hadice a tým moje závody skončili. V tomto momente, ako to natáčame, je to len zadný náhon. Áno. Čiže teraz nehrozí absolútne, že by si využíval ten potenciál naplno. Tak ono v podstate ten potenciál využiť naplno pri tom zadnom náhodení vyzerá tak, že jednotka, dvojka, trojka hrabe, štvorka už sa ako tak nejako zahrízne a ide. Chytá, no. Áno, takže je to tak zaujímavé, preto aj nám tak dlhšie trvalo, keď sme sa my dvaja zhodli kvôli tomu počasiu, že keby bolo napršané, tak to auto nemáme šancu natočiť po hýbe. Teraz máme zrovna také fajn počasie. No a ďalšia vec, že väčšinou tie pick-upy, ako si veľmi správne povedal, sú pracovné autá. A ty si tu aj naozaj, že vozil veľmi ťažké veci. Koľko má nosnosť tá korba? Korba má nosnosť 1,7 tony. A koľko si tam aj najviac reálne naložil a koľko si tam presúval? Bežne som vozil 1,2 tony, ale bolo to ešte bez
pred prerábkou by som to nazval. Áno, teraz to máš vlastne naozaj že prerobené, plus tam máš taký veľmi zaujímavý náter na tom aute, že čo to je vlastne? Každý si myslí, že to je Raptor, lebo keď si každý pozrie štrukturovaný nástroj, tak si myslí, že to je Raptor. Ti rýpne nechtom vždy do toho. Áno, ale ako nevadí to tomu, hej, zatiaľ, dúfam. Mne sa nepáčilo, že v podstate tieto štrukturované farby boli všetky na báze polyuretánu a polyuretán není až tak dobre UV stabilný, hej, čiže tá farba mení stále odtieň po čase. Toto sa mi podarilo zohnať v podstate nezohnateľné, že tá štrukturovaná farba je akryl a je to teda nastriekané úplne najemnúčko v akrylovej štruktúre. Každý strieka FTP-čkovou pištoľou. Ja mám na to svoj recept, aby som dosiahol takúto zrnitosť. Neprezradíme teraz. Áno. Veľkosť toho auta si človek uvedomí, až keď ho musí šúchať ručne šmirgľom. To dovtedy som si myslel, že pohode. Keď som to začal brúsiť, v podstate už druhýkrát sa robil na tom celulák a po skončení toho celulaku som si nemohol telefón odomknúť prstami, čo som mal zodraté od tlačky. Keď mám toho fakt, že veľa, potrebujem to stihnúť v krátkom čase, tak robím to s mojím otcom, čo je už tiež desiatky rokov automechanik, už je na dôchodku. Tak tým tomu ďakujeme za odvedenú prácu, samozrejme. Nebolo hneď rozobraté a pridaný tomu výkon, ale už postupne ako som ho mal, tak som špekuloval. Pridávalo sa načerpadle, vymenilo sa turbo, vymenili sa elementy. Keď som sa blížil nejakej tej hranici tých 500-600 koní, tak som začal mať problém s predným podvozkom, že tyče riadenia nedokázali na štvorkolke udržať tie kolesa. Že v podstate ako ja som skúsil šprint na štvorkolke, tak predné kolesa mi spravili toto, že sa mi ohli tyče riadenia do banánu. Tak som spravil dopredu kované, vlastne z jednotónových čapov, najväčší, čo sa dajú objednať. Keď som toto spravil, tak asi po 2 akciách som zistil, že mi začal praskať predný rám pri riadení. Samozrejme zase chytiť, vybrúsiť, navariť, musel som tam spraviť výstuhy, spravil som dopredu rozperku na riadenie, aby sa to nekrutilo a musím zaklepať, že konečne ten predok drží, že sa nejako nekrúti, neláme sa to. No a keď aj otvoríš tie dvere v 3 metroch čistej výšky, tak vlastne donútra prvé, na čo ti padne zrak, je tá prevodovka. To radenie stupňov už nie je taký klasický volič či pod volantom alebo na stredovej konzole, je niekde v medzipriestore. Že na čo sa to vlastne pozerám, keď otvorím tie dvere? Povedal by som, že to je taký najväčší talizman toho auta. Vnúka vidíš teda ratchet shifter, čiže klasická radiaca páka račňovým systémom, ako je v Dragstroch. V podstate tá prevodovka mi prešla komplet celou úpravou. Pôvodnú mechatroniku som prerobil na manuálnu, čiže elektronika tam už nie je žiadna. Volím si tým račňovým systémom rýchlosť, ktorú potrebujem. Viem si zapnúť hydromenič, čiže v podstate prenos výkonu na kolesa je hneď, že tam nie sú žiadne straty minimálne. Do tej prevodovky išli kované koše, kované hriadele, závodné spojky, brúsili sa podložky, aby sa tam zmestilo viacej spojek. Samozrejme aj najväčší tlak je tá prevodovka. Tam išlo najviac peňazí, najviac času a najviac trápenia, keďže tá prevodovka, kým som ju dostal do takého štádia, ako som potreboval, tak bola asi 5-krát vonku. Čiže mám na poličke poodkladané zvarené koše do seba, lamely pozvarané do seba, ako to dopadlo a teraz môžem povedať, že konečne tá prevodovka funguje. Teraz som spokojný, ako to funguje. A opäť, robil si to sám, áno? Samozrejme, všetko som sám robil. Tak ty si taká chodiaca encyklopédia týchto aut. No, musel som veľa študovať. Presne. Čiže tá prevodovka teraz funguje ešte povedzme, že aj v plne automatickom režime, alebo už je to naozaj, že len radenie manuálne tých rýchlostí? Len manuálne radenie. Dá sa to možno nejako prirovnať k sekvencii, by som skôr povedal. Ako dobre, sekvencia má kolieska medzi sebou, ja tu mám lamely a planetové kolesa, ale tiež ako hodím páku, tak mi to zaradí. A keďže tu máš taký výkon, aký máš, robil si napríklad niečo aj s diferenciálmi, alebo tie sú pôvodné? Tým, že je to vlastne 2500. Je to nákladák, povedzme. Je to nákladák. V podstate to auto bolo stávané na to, že dala sa na korbu točňa, Gosenek, dokázalo to auto ťahať 14 tón na podvalníku. Vzadu na guli som mal ešte pôvodný štítok, tam bolo sa mi dá, že 7 tón napísané. Samozrejme na Slovensku papierovo sme stiahnutí na 3,5 tony. Tým, že to bolo spravené takto, tak v podstate to prevodové ústrojenstvo, čo sa týka diferákov, polosy a tak ďalej, ono je to všetko masívne. To je polosy, fakt možno to je nejaká 45-50 priemer, plná guľatina. To je kardanové kríže napríklad pasujú dozadu z Iveka zo 7 tony. Ale je to veľmi pekne dvihnuté.
Tam si robil aké úpravy, alebo ako sa to líši od tej úplnej série? Samozrejme tým liftom, že je to zdvihnuté. V podstate zadok je zdvihnutý blokmi. V Európe, na Slovensku sa ľudia tomu smejú, v Amerike je to úplne bežná vec, že sa auta dvíhajú blokmi, hlavne listové pera. Už tam bol fabrický lift, nejakých 10 cm, ja som tam ešte dodal, čiže celkovo aj s kolesami je to nejakých 28 cm zdvihnuté celé auto. Tým, že to je na listových perách a mám tam taký obrovský kruťák, tak v podstate, keby to nechám tak náprava pri každom pridaní by mi robila toto, že by sa celá krútila, začali by sa lámať listové pera. Preto musel som tam dorobiť trackbary, také podporné kontrolné rameno dozadu. Je to vlastne od nápravy skoro do polovice podvozku, vlastne aby sa zachoval ten polomer toho pruženia. A to vlastne funguje tak, že mi nekrúti tú nápravu, že v podstate všetka tá sila sa preniesie cez ten trackbar naspäť do podvozku. Pneumatiky som použil z armádneho Hamra H1 a v podstate sú to pneumatiky objednané priamo z Holandska, z armádnych skladov. A opäť sa vrátim ešte do toho interiéru. Si tam akože dosť zmenil veľa vecí, napríklad tá prístrojovka, ktorá tam je, tak tam máš mnoho iných prístrojov, ktoré tam pôvodne neboli. V podstate tá prístrojovka je celá zmenená hlavne kvôli tomu, že mne tam zdochol počítač motora, a hlavne teda počítač prevodovky, kvôli tomu sa aj tá prevodovka prerábala a tak ďalej. Čiže mne na pôvodnej prístrojovke nefungovalo polovica vecí. Dostal som teda nápad, že dám to teda preč, pribudol mi tam budík cez GPS-ku, mi to ukazuje rýchlosť, ukazuje mi to otáčky, samozrejme všetky teploty, tlaky, čo potrebujem. Ja čiže používam klasické mechanické budíky, v podstate čo ja tam mám budíky na tlaky, tak to sa dá uvidieť v traktore, na nejakých hydraulických zariadeniach a tak ďalej, lebo pre mňa je to také najspoľahlivejšie, lebo skúšal som kadejaké tie elektronické a tieto veci a buď mi to začalo ukazovať zle, alebo sa to pokazilo, skúšal som potom aj drahšie budíky a už som nemal na to nervy kupovať jeden budík po 200 €, tak som nabehol do hydraulického obchodu, kúpil som jeden budík po 15 € a fungujú mi dodnes. Už si tam aj viezol po tých úpravách niekoho vzadu? Áno, už sme išli. A v pohode? Tak, ako vpredu sa sedí kráľovsky, ale tam vzadu, na krátke trasy fajn. Keď som išiel už aj najdlhšie, tak akože nikto sa nesťažoval, lebo sa bali, že ich tam nemám. No, alebo mohol si ich dať ešte na korbu. Aj také výhrážky už niekedy padli. No a povedz mi teraz, že aké máš ďalšie plány s tým autom, lebo ono vyzerá byť naozaj už v takom štádiu, že mohol by si byť s ním spokojný. Čo ešte si myslíš, že by si tam mohol v najbližšej dobe zlepšiť alebo zmeniť? Stále mi ide hlavou myšlienka ísť na tých 1000 koní. To mám taký ten milník, že dostať sa na tých 1000 koní, aj keď bude to v podstate len podľa nejakých takých návodov podobných stavieb v Amerike, že mi to vedia nejako potvrdiť, že koľko by to mohlo byť v nejakom rozmedzi ten výkon, pretože je to problém odmerať na brzde, tým, že je to obrovský rázvor na štvorkolku, aby sa to meralo, má to 4 metre, čo sú klasické brzdy, tak sa mi zdá, že majú len 3,8 metra. Takže sa bavíme, že momentálne je to len dostať výkon na teda tú hranicu snov. A ostatné veci nechávaš tak asi zatiaľ, áno? Stále tam je čo vymýšľať, pretože polovica toho auta je, dá sa povedať, v takom testovacom režime. Chcel som to mať čím skôr na kolesách a už taký ten chtíč, keď už som to prvýkrát naštartoval, prvýkrát som sa na tom previezol, keď to ešte nebolo nalakované, tak už ťa tak úspecha k tomu, aby si to tlačil tým smerom, že aby to sa to už hýbalo, aby si sa mohol na tom viesť a tak ďalej. Dosť veľa vecí mi zostalo takých dokončených na 85-90%, čiže najradšej by som chcel podokončovať ešte tieto veci. Nech to mám všetko hotové. Nechcem si určovať nejaké ciele, skôr je to taký spontánny projekt, že čo ma napadne, že čo niekde uvidím, čo sa mi zapáči a tak ďalej. Takže je to samé také prekvapenie pre mňa, že čo s tým autom bude ďalej. Sa ráno zobudíš a toto by som mohol. Aj to sa mi už stalo. Ale to je niekedy dobré. Tak ja navrhujem teraz sadnúť si dnu, ísť sa previesť a ukážeš mi, ako vlastne táto trojtonová kráska, alebo teda ekoautomobil chodí. Ekoautomobil, nemáme to tak. Správne, hej? Takého prvého počutia to je normálne, že traktor. Bez ohľadu na to, aby som nejak kladne alebo záporne hodnotil to auto, tak ten prejav je naozaj že súrový. Normálne počuješ ten objem, ten počet valcov. Všetko cíti, prevodovku, diferáky. Všetko, no a vidím, že ty aj ako radíš vlastne, že to radenie ide cez takú nejakú pomocnú páku. Ono je koľko vlastne rýchlostná teraz? 3 a rýchlobežka. OK, čiže ako keby si na diaľnici zaradil nejakú vysokú rýchlosť. Že nemusíš točiť nejaké vysoké otáčky tým pádom. Áno. Tam v podstate sa len zmení prevodový pomer už úplne na konci prevodovky, na výstupe. Aj ten úchyt na vlastne toto radenie, tak si musel urobiť, pozerám. Samozrejme. To mi došla len holá páka, bez žiadneho návodu, nič, tak potom tiež som skúmal, ako
to vôbec dopasovať, z ktorej strany prevodovky to vlastne za to ťahlo. No a potom ešte tuto vedľa nás je obrovský stredový tunel, ten si dorábal ty asi V priamo. podstate je to drevolaminát nastriekaný. Nechcel som tam tú starú sklápaciu sedačku, lebo nemalo to žiadne využitie pre mňa. Tak v podstate vyrobil som toto, mám v tom zabudovaný subwoofer, mám tam odkladacie priestory z boku, lakťovke je kopus miesta. Tu ešte máš aj hudbu normálne, vidím, že tu máš nejaké rádio, ktoré sa tvári tak retro. Áno, a v podstate celkom dosť slušne to hrá. Ďalšiu vec vlastne, čo som chcel veľmi si vyskúšať, je jednak ten komfort na palube. Mal si pravdu, že kým to nie je zaťažená tá korba, tak je to dosť také uskákané. Zádok skáče, áno. Hej, no a ďalšia vec, sedíme strašne vysoko. To je normálne, pred nami ide traktor, no nechcem povedať, že sme v jeho výške, ale akože už mi nepripadá tak obrovský ten traktor. V podstate ponad osobné auta ja vidím na semaforoch, na križovatkách, takže si myslím aj v rámci bezpečnosti, že to je lepšie. Mám o mnoho väčší prehľad nad cestou. Áno. V podstate ponad auta vidím. A ešte jedna vec, vlastne pozerám sa na to, a to je táto čierna látka na prístrojovke. Niekto môže povedať, čo to tam robí, ale má to najmä praktické využitie, že odráža sa odtiaľ, že nula slnka, absolútne do čelného okna, čiže opäť bezpečnosť. Ty si tú prístrojovú dosku nejak prerábal, alebo V podstate prístrojová doska na týchto druhých generáciách je choroba každého auta. Začne ten plast vykrehne, začne to praskať, čiže v podstate ja som tú prístrojovku musel spraviť kvázi na novo, lebo bola na 15 kuskov, čiže musel som to podlaminovať celé, nalepiť tie kusky naspäť, vytmeliť, zase všetko nastriekať, nech je to pekné. Tak toto už chodí trošku inak. Tu, ako som ukazoval, toto mám celé ovládanie čerpadla, čiže v podstate tu mám nábeh, tu mám dávku paliva, viem si to všetko nastaviť podľa tlaku vzduchu, mi to vlastne reguluje. A potom ďalej, čo mám tu na tieto klasické socialistické vypínače, by som ich nazval, tak tu mám vlastne plnú dávku paliva a tu mám strechovanie metanolu. Ten metanol už máš na palube? Je na palube, ale nie je naliatý bandaske. To turbo, jak sa... Joj, to sú jaké zvuky. Tak v podstate tam máš turbo zhruba 10 cm od nohy. To bola tiež taká príhoda, že ja som si vlastne spravil ten systém compound. Až potom som zakladal kabínu vlastne na šasi a zistil som, že kabína mi skrz turbo nevojde. Tak zobral som 10-kilové kladivo, najskôr som tej kabíne pomohol a potom som vlastne vyrezal kastlík a spravil to z pancierového plechu dookola. Čiže vlastne nad kolesom zvonka ty vidíš to turbo jedno, ktoré tam je. Áno. A v podstate výfuková časť je asi centimetr od kabíny, preto má to aj taký hlučný prejav. A čo je to turbo vlastne? Z čoho si to zobral? Jak si to vyskladal? V podstate vrchné turbo je zo 6.7 Kaminca, originál, len je tam výfuková časť zmenená na väčšiu. A spodné turbo je z Volva FH13. Opäť nákladný automobil. Budeš ešte dorábať nejaké budíky, miesta tu máš dosť. Zatiaľ asi nie, ale najbližšie asi čo chystám je vymeniť tento panel s vypínačmi. A čo robí tento? Tam v podstate zapínam si všetky svetlá, obsluhy a veci, čo potrebujem. A veľmi sa mi páčia tie spätné zrkadlá. Jednak, že sú mega praktické, veľké, sú to také akože... No vyzerá to, kedy som mal taký veľký monitor v detskej izbe. V Amerike si aj videl niečo podobne upravené, ako máš ty? Áno, tam je to na bežnej báze, že v podstate aj u tej firmy, čo berem tie na zákazku vyrobené veci, tak napríklad majiteľ tej firmy denne do roboty chodí na 4. generácii upravená 1500 koní. 1500 koní. Čiže oni to majú denná báza, akože tam tie veci sú veľmi dostupné, nemusia platiť clo poštovné, čiže aj náklady na stavbu toho projektu sú polovičné. A my sme hovorili teraz, že 800 koní, 1000 plus Nm a Slováka by veľmi zaujímalo, nie mňa, ale kamarát sa pýta, že koľko to žerie? Tak pri EcoBoost jazde tých 14-15 a keď sa robí nejaký show a tak ďalej, tak nemerané. Máš tu milión vypínačov, budíky sme si už hovorili, ale máš tu 3, ktoré sme ešte nepomenovali. Čo robia tieto? Prvý môžeme preskočiť, to nie je nič zaujímavé, čiže druhý máme to strekovanie metanolu, ako som spomínal, a tunak máme vlastne otváranie čerpadla naplno. Čiže v podstate, keď ja ho mám vypnuté, teraz to mám nastavené na nejakých 560 koní a keď ho zapnem, tak vlastne je to kvázi režim full open. Áno. Čiže ak chceš, môžem ti to kľudne ukázať. Ale nepôjdeme z jednotky, lebo to by sme len točili. No môžeme ísť. Tak toto už áno.
ty nečakáš, že auto tejto veľkosti, hmotnosti a hlavne výšky, že môže mať takýto ťah, to je normálne, že športové auto, čo sa týka priamky. A robíš často radosť takto deťom, keď ich vezieš? Tak záleží od okolností, samozrejme po ceste sa snažím úplne maximálne bezpečne jazdiť. Ja už viac menej po tom, čo sa mi stalo na tom Powerfeste, a keď som si nejako pospájal tie okolnosti do seba, tak začal som byť viac menej takým zastancom, že keď sa bude robiť show alebo niekde na tom aute, tak určite nebude RZPčka, záchranné zložka, tieto veci, lebo není to sranda. Dovtedy to bolo chacha chichy, mám 800 koňové auto, ale až potom človek si uvedomí, že čo vlastne všetko sa mohlo zle ešte stať, tak aj inak začne k tomu pristupovať. A čo sa týka bežnej údržby, akože menenie oleja alebo náplní v prevodovke, pri takomto setupe sa bavíme, že ako náročné to je, alebo ako často to musíš robiť? Vieš čo, náročné to není, lebo je to oleje, údržba, filtre. Čo, vypustíš olej, naleješ nový, hej, ale treba zase brať s tým, že do motora mi ide zhruba nejakých 16 litrov oleja, do prevodovky mi ide 14, do každého diferáku približne okolo 7. Olejový servis vychádza pomaly na nejakých 60-70 litrov oleja a samozrejme nie sú na tom intervaly, čo neviem, ako teraz máš, že 20 000, hej. Napríklad minulý rok som zajazdil možno nejakých 1500-2000 km a v motore som 3-krát menil olej. Preventívne, treba povedať. Samozrejme, lebo pri takej záťaži, pri tých vysokých teplotách sa ten olej degraduje rýchlejšie ako pri normálnych autách. Nezabudnite podporiť Rastia na Instagrame odberom, dávaš tam aj fotky tohto auta. Teraz v poslednej dobe aj YouTube sme spustili z nejakých projektov, čo robíme. No a určite sa ho nebojte osloviť aj na niektorej z akcií, kde teda sa pravidelne zúčastňuje. Na Instagrame vždycky mám napísané 2 akcie dopredu, čo sa ide dojazdiť. Takže viete, kde sa stretnúť. No a s vami ostatnými sa vidíme teda pri ďalšom videu, keď si predstavíme opäť nejakú hustú káru priamo zo slovenského prostredia a robené slovenskými majstrami. Máte sa na čo tešiť. Čaute. Čaute.